Tento týždeň sme v parlamente uzavreli poslednú tohtoročnú schôdzu. Rokovali sme na nej aj o štátnom rozpočte na rok 2018 a o sérii opozičných návrhov na skvalitnenie vzdelávania, vrátane mojich troch návrhov. Pri hlasovaní o rozpočte sa opäť potvrdilo, že ani tretia vláda Roberta Fica nemá v skutočnosti záujem realizovať zásadnú premenu vzdelávacieho systému v súlade s výzvami 21. storočia. Vo vládnom návrhu štátneho rozpočtu na nasledujúci rok sa s reformou vzdelávania vôbec nepočítalo a môj pozmeňujúci návrh vytvoriť na reformu viazanú rezervu vo výške 50 miliónov eur koaliční poslanci odmietli podporiť. Tieto prostriedky pritom mohli školám pomôcť zabezpečiť potrebný počet asistentov učiteľa a ďalších odborníkov, na ktorých vláda nie je ochotná vyčleniť finančné zdroje v dostatočnom objeme. Vláda však túto možnosť pomôcť učiteľom a žiakom naplniť ich potreby úplne odignorovala. Rovnako tak, koaliční poslanci odignorovali tri moje konkrétne návrhy na okamžité zlepšenie situácie v triedach v podobe zavedenia pomocných vychovávateľov, školských sestier a osobných asistentov do školského prostredia. Títo ľudia mohli už od septembra pomáhať v školách pri vzdelávaní detí so zdravotným postihnutím, ale aj ostatných žiakov. Dokonca, ak by ich vláda vpustila do škôl, mohlo učiteľom za rovnaké peniaze pomáhať so žiakmi oveľa viac ľudí. Na ľudí však Ficová vláda evidentne kašla. Podporu koaličných poslancov nezískal ani môj štvrtý návrh, ktorý som predkladala spoločne s kolegyňou Simonou Petrík. Opätovne sme sa snažili rozšíriť možnosti vzdelávania a starostlivosti o deti vo veku 0 až 6 rokov v detských skupinách. Ani tento návrh v plene neprešiel. Skutočnosť, že moje návrhy v parlamente nezískali dostatočnú podporu na schválenie, ma však neodrádza a o zmeny k lepšiemu sa budem naďalej usilovať aj v roku 2018. Vám zatiaľ želám čo najkrajšie strávený zvyšok roka 2017, krásne Vianoce a úspešné vykročenie do nového roka.